Ja som veľmi rád, že ste prijali pozvanie na tlačovú besedu, ktorú som zvolal pri príležitosti mojej kandidatúry a kandidatúry poslancov za kresťansko-demokratické hnutie. Ako bolo povedané, najprv by som vás chcel oboznámiť s tým a dať vám aj materiály o tom, ako sme ako zvolení kandidáti za KDH plnili svoj volebný program spred 4 rokov. Zdalo sa nám, že by bolo veľmi vhodné, aby sme nevhúpli hneď do nového volebného obdobia, ale proste patrí sa povedať, toto sme slúbili a takto sme splnili. Urobili sme to takou formou, že sme vytvorili nejaký takýto materiál, ktorý v krátkosti hovorí o tom, že prvnež predložíme predvolebné sľuby ďalšie, tak urobíme odpočet. Tu nás sme to urobili tak, že sme skopírovali to, čo sme pred 4 rokmi slúbili a zelenou fixkou urobili háčik alebo 2 háčiky na to, čo považujeme za v zásade splnené alebo veľmi dobre splnené a máme tam aj červené krížiky s tým, kde považujeme sľub za nesplnený. Asi by bolo zbytočné rozprávať o tom, čo sme splnili. Dostanete tieto materiály, ak ste ich nedostali do schránok domov, budú vám rozdané. Budem sa venovať niektorým tým bodom programu, ktoré sme nesplnili. Neurobili sme novú pešiu zónu. Namiesto nej budujeme mestský priemyselný a technologický park za 10 miliónov eur, čo je 300 miliónov slovenských korún, čo sa nám zdá, že pre toto mesto je veľmi potrebné. V tomto parku sa budú vyvíjať a vyrábať výrobky s vysokou pridanou hodnotou a nájdu v tomto parku uplatnenie vysokoškolskí, hlavne vzdelaní odborníci, ktorí budú vyvíjať tieto výrobky pre celý svet. Máme zazmluvnený už 50% plochy tohoto parku, kde nebude jednoduchá montáž, ale to bude vývoj v rámci špičkových svetových koncernov. Máme taký jeden už elektrotechnický. V časti doprava sme mali taký bod južný obchvat. Predprojektové a projektové práce na južnom obchvate, vrátane realizácie kruhovej križovatky pri bývalom skloplaste zaradíme medzi priority mesta. Tam som dal 2 značky, veľmi dobre splnené a nesplnené. Veľmi dobre splnené je to, že sme za peniaze mesta v metodickom vedení Slovenskej správy ciest vypracovali dokumentáciu pre územné konanie pre južný obchvat. V súčasnosti sa spracováva projektová dokumentácia pre stavebné povolenie a rokoval som už aj s pánom ministrom dopravy o tom, že keď sa dokončí severný obchvat, mal by sa dokončiť v marci 2012. Následne by mali kontinuálne pokračovať práce na južnom obchvate. Dal som tam ten krížik preto, lebo sme tu povedali, zaradíme medzi priority mesta realizáciu kruhovej križovatky. V súvislosti s majetkoprávnymi problémami, ktoré tam boli a výsledkom by bola aj tak kruhovka, ktorá by ešte nenadväzovala na južný obchvat, tak sme zvážili, že ďaleko zaujímavejšia pre mesto bude kruhová križovatka pri bývalom Milexe a most na Cukrovú, ktorú sme realizovali zas na viacej toho, čo sme slúbili. Potom je tu ešte jeden krížik, toho sa dotknem a prečítam. Parkovacia politika mesta. Spracujeme a zavedieme parkovaciu politiku, v rámci ktorej stanovíme harmonogram výstavby objektov a plôch na krátkodobé a dlhodobé státie s cieľom zefektívniť a rozšíriť možnosti parkovania. Je tu aj háčik, že v zásade splnené a je tam aj nesplnené. V zásade splnené je to, že my tú parkovaciu politiku máme spracovanú, máme celé mesto upratané tak, ako by malo vyzerať s krátkodobým, dlhodobým parkovaním. Problém je však jeden. Táto parkovacia politika sa môže uviesť do života mesta vtedy, keď aj na Slovensku budú platiť zákony, čo sa týka parkovania, také, aké sú normálne v civilizovanom svete. Mesto Trnava má rozhodnutie ústavného súdu, že sme nepostupovali v súlade so zákonmi a ústavný súd nám vlastne povedal, že tak, ako sa parkuje po celom Slovensku, sa parkovať v zmysle ústavy nedá. Tak sme asi jediné mesto, ktoré parkuje v súlade so zákonmi platnými Slovenskej republiky a síce v Trnave sa platí za
vstup a zotrvanie v historickej časti mesta. Platí sa 1 euro za celý deň. Už som počul aj také odozvy, že nám nechceli veriť z iných miest, že to predsa nie je pravda, že sa dá v centre mesta. Dá sa, je to tak, takto to funguje. Nie je to dobré, nedá sa tým regulovať doprava. Rokoval som opäť aj s ministrom, aj s niektorými poslancami Národnej rady novozvolenými, kde by som chcel, aby sa do potrebného zákona dostala tá možnosť spoplatniť parkovanie v centre mesta alebo na mestských komunikáciách, tak aby sa dala regulovať statická doprava v meste. Čiže z toho dôvodu je tam aj v zásade splnené, ale nesplnené nie celkom z viny mesta. O pešej zóne som hovoril. V tomto volebnom odpočte, ktorý sa celý nesie pod sloganom Podľa skutkov ich poznáte, sme reagovali aj na niektoré veci, ktoré sme sa dočítali v novinách alebo na internetoch, proste v chatových diskusiách. Bolo konštatované, že no tak blížia sa voľby, tak mesto Trnava opäť ako klasicky začalo posledný pol roka, rok pred voľbami niečo robiť. Tu som si dovolil zaznamenať roky 2007, 2008, 2009, 2010 výdavky mesta Trnava na kapitálové výdavky. Prvé 2 roky 2007-2008 sú v korunách a menšími písmenami je premenené na euro, 2009-2010 je v eurách a malými písmenami premenené na koruny. V zásade tie pomery sú veľmi podobné, alebo tie hodnoty kapitálových výdavkov. Aj najväčšie investície, teda z tých peňazí premenené na vecné, v roku 2007 napríklad sme dobudovali amfiteáter za 48 miliónov korún. Nebol to volebný rok. Rekonštruovali sme školy v tom roku za 26 miliónov korún. V roku 2008 sme napríklad postavili 88 bytových jednotiek za 62 miliónov korún. Cyklochodníky, zelenecká, veterná, strelecká za 16 miliónov korún. Rekonštrukciu škôl v tom roku sme robili za 47 miliónov korún. Toto samozrejme hovorím iba najväčšie investície. V roku 2009, opäť nebol to rok volebný do samosprávy, sme vybudovali okružnú križovatku a most na Trstinskej za 2,29 milióna eur. Južnú komunikáciu PSA Privádzač za 1,83 milióna eur, čo sú dosť veľké sumy na to, že nebol volebný rok. Parkovisko na Hlinách, to bolo veľké parkovisko za takmer 500 000 eur. No a v roku 2010 Mestský priemyselný technologický park, to je najväčšia položka. Ak by sme tu odpočítali, to je 5,34 milióna korún, čo je 160 miliónov korún. Ak by sme odpočítali od tej celkovej sumy, tak paradoxne vám vyjde, že vo volebnom roku sme na kapitálové výdavky dali najmenej peňazí z celého volebného obdobia. No, potom som ešte zaznamenal z jednej tlačovej konferencie jedného kandidáta na primátora, kde sa istá poslankyňa Národnej rady blisla takým výrokom, že mesto Trnava nezohnalo nejaké peniaze z európskych fondov. Tak tu opäť konštatujem, a stalo sa to aj materiálom mestského zastupiteľstva, v uplynulých 4 rokoch sa podarilo dostať do rozpočtu mesta Trnava z národných a európskych grantov 23,5 milióna eur, čo je v starej mene 707 miliónov korún. Náš volebný program vždy sme stávali celomestský a pre jednotlivé mestské časti. V záverečnej časti alebo na druhej strane toho materiálu sú veľmi stručne pojednané jednotlivé mestské časti s plnením, vecným plnením v tej ktorej mestskej časti. Toľko asi k tomuto materiálu, ktorý sme teda rozdali, alebo snažili sme sa rozdať distribučnými cestami do všetkých schránok v Trnave. Niekde sa to podarilo, niekde sa to nepodarilo. My pravdepodobne ešte tento materiál, lebo sa nám zdá, že mal veľmi dobrú odozvu aj v médiách, že to ešte raz zopakujeme, aby sa to teda dostalo do všetkých domácností. Tento materiál dostanete. Toľko k nášmu volebnému odpočtu. No a k volebnému programu. Ja som vlastne posledný kandidát, ktorý zverejňuje volebný program. Ja som mal taký pocit teda, že
ten volebný program zverejním až 10. novembra, keď je podľa môjho názoru termín na zverejňovanie volebnej kampane, ale zdalo sa mi, že keby som čakal do toho 10. novembra, tak sa úplne zbytočne dostanem do nejakého závozu, alebo budem vyzerať ako, že teda neviem, čo mám predložiť, aký volebný program, a ostatní kandidáti už mesiac sú s ním vonku a už som volaný do rôznych diskusí a jednoducho ja nemôžem diskutovať v predvolebnej kampani bez toho, aby som nepovedal niečo ďalším 4 rokom. Čiže toto je dôvod, pre ktorý už na mojej internetovej stránke ten program je od dnešnej noci a dnes ho prvýkrát takto prečítam a vám ho rozdám.